Súkromná stredná odborná škola Biela voda v Kežmarku sa už po štvrtýkrát podpísala pod organizáciu festivalu študentského remesla. Areál hradu tak zaplnilo viac ako 170 mladých remeselníkov z celého Slovenska. Takto v pánskom štýle prišli hlavní organizátori na štvrtý ročník festivalu študentského remesla. No podobne ako brány mesta na Elre, ani brány Kežmarského hradu, kde sa festival konal, sa neotvorili len tak ľahko. Po víťaznom boji však primátora mesta a riaditeľku súkromnej strednej odbornej školy Biela voda študenti privítali chlebom a soľou. A festival študentského remesla bol tak úspešne otvorený. Je zameraný tohto roku na 16. a 17. storočie, na neskorú renesanciu a na barok. Je to hlavne z toho dôvodu, že v septembri je 110. výročie privezenia ostatkov Imricha Tekeliho a práve do tejto doby sme sa ponorili. Na festival zavítali remeselníci z 30 stredných odborných škôl a gymnázií z celého Slovenska. Okrem nich prišli aj hostia, medzi ktorými bol i zástupca splnomocnenca vlády pre rómske komunity. My Rómovia stále akože nás spomínajú ako remeselníkov. Deti chodia len na odborné školy vo väčšine a je to veľmi dôležité, aby tie remeslá usvojili nejakým spôsobom. A je to akože veľmi užitočné a výborné, že tu pani riaditeľka mesto organizujú takýto festival. Tohto roku sme sa zamerali hlavne na kováctvo, pretože to nám trošku padá do zabudnutia. A rôzne druhy kováctva, to znamená podkováctvo, šitie krúžkov, drotárstvo, umelecké kováctvo. A potom sme sa zamerali na textil a tam máme tkáčstvo, šitú čipku, výšivky, rôzne šitie ozdobných materiálov. Z akej si školy? Z Kežmarku. Aké remeslo tu predvádzate? Krajčírske. Ako dlho sa ty už tomu venuješ? 2 roky. A čo konkrétne v tomto stánku ponúkate? Babiky, vrecuška. Z aké si školy, z akého mesta? My sme zo školy Stredná súkromná umelecká škola Hodruša Hamre. Aké remeslo tu predvádzate? Ja predvádzam rytectvo, tuto je zlatnícke práce, tuto zlatnícke a pasiarske. V čom je toto remeslo ťažké, alebo možno v čom je také výnimočné? Prečo si sa ho rozhodol ty robiť? Je to skôr také umenie, lebo človek tam potrebuje vedieť celkom pekne kresliť a ako ťažké to není, hlavne o to kreslení to. Momentálne tuto vyrábam mená do lyžičiek, ale ako rytec môžem robiť človeké nože, ráznice, medaily sa robia, takéto pečatidlá, všeličo. Baví ťa to? Áno, veľmi. Čo je toto za remeslo? To je výroba prútených metiel. Ako ďaleko siaha do minulosti toto remeslo? No asi odkedy človek je človekom, potreboval si urobiť aj niekde poriadok a využíval tie prírodné materiály, ktoré boli, alebo ktoré mal po ruke. Tým pádom používal brezové prútie na výrobu brezových metiel. Vidíte aj teraz potrebu takýchto metiel? Áno, samozrejme. Veď aj v praxi, či už stavbári na stavbe, alebo na hospodárskych dvoroch, alebo poľnohospodári používajú stále ešte takéto výrobky. Sú síce menej propagované, menej sa vyrábajú, ale používajú sa. Prosím vás pekne, môj tátu už také metly robil a teraz konečne po 60 rokoch som našla takú metlu, čo môžem kolo bytovky liste zametať. Perfektne, ďakujem remeselníkom, ktorí majú zručné ručky. Odkiaľ ste prišli? Zo Spišskej Belej. Z aké ste školy? Nábrežie mládeže 1 Nitra. Postaviť komín, všetko, vyčistiť, všetko sa učíme. Je to ťažké? Áno. A nebezpečné? Vo výškach práce. Prinášajú podľa teba kominári šťastie? Áno, môžete si chytiť gombík. Pred hradom sa svojho remesla chytili aj murári, ktorí takto opravili už dávno sa rozpadávajúci hradný múrik. V parku za hradom mali zase raj deti. Festival študentského remesla tak do Kežmarku priniesol tú pravú predelrovú náladu.